Hneď na úvod vyhlasujem, že som v konflikte s témou, lebo budem hovoriť o etike ako človek hriešný. Ale napriek tomu si to môžeme dovoliť, čiže nič nám nebráni, napriek tomu, že niekedy niečo prestupujeme, ako určité možno normy, ktoré sú niekedy príliš striktné, aby sme neostali na nejakej tej slušnej základnej báze lekára a človeka. To je taký prvý moment. Druhý moment si dovolím, že kto za čo môže, je otázka o zodpovednosti. O zodpovednosti na základe isté, že slobody rozhodovania, ale aj poznania, ale v zásade je to o zodpovednosti. Napadla ma taká asociácia, niekedy som videl film Pánovi učiteľovi z lásky. To bol film, ktorý mal jednu scénu, kde učiteľ učil nezvládnutelné deti, alebo také proste problémové, a učil ich tak, že bežali popri v parku a on vykrikoval, aká je najdlhšia rieka na svete. A oni všetci zakričali, ja už neviem, Níl alebo Mississippi, alebo najdlhšia rieka v Amerike. A teraz, keby som sa opýtal, že v rámci toho pocitu vnímania zodpovednosti, že nakoľko vieme vnímať zodpovednosť sami za seba, alebo nakoľko prenášame tú zodpovednosť niekde navonok. Lebo tu zaznelo aj v diskusii také, že niekedy, ako som zodpovedný ja, ale niekedy je viac zodpovedný ten druhý. Takže keby som možno, že položil tú otázku, tak vy by ste tak ako mali zakričať, že kto je zodpovedný za stav v zdravotníctve momentálny, tak možno časť by zakričala my a druhá časť by zakričala my, kloš. Bavíme sa o zdraví. Zdravie je síce výnimočný fenomén v hierarchii hodnôt, zvyčajne sa tak medzi prvými tromi umiestňuje, ale v Ústave Slovenskej republiky je zaradené úplne medzi hospodárske, mám právo podnikať, sociálne, mám právo byť niekde ako zaradený, kultúrne, mám právo sa vzdelávať. Zdravie v Ústave Slovenskej republiky nie je ničím výnimočným, žiadnym výnimočným fenoménom. Nebudem ďalej komentovať, ale toľko ústava. A teraz skúsme spojiť tie tri termíny etika, ekonomika, politika. Takže etika je to ľudské konanie z pohľadu dobra. Dobro môže byť rôzne, ale aj správnosti. Môže mať dobro individuálne, môže mať dobro spoločenské. Otázka je, že či konám správne. To mi hovorí rozum, kde nestačí rozum, hovorí mi svedomie. Ekonomika, bavíme sa o tom, ako tvorím a spotrebovávam vyrábané hodnoty alebo statky. A politika, to je vlastne to, čo nám do toho zasahuje a ktorá kladie základné podmienky narábania s týmito statkami. Potom je tu zaujímavý fenomén, o ktorom sa môžeme baviť, a to je tzv. Etický princíp. A etický princíp hovorí, ako ma vymedzuje v tom svojom prístupe a v tom svojom správaní. A teda keď to premietnem do tej zdravotnej starostlivosti, čo má byť to všeobecné dobro, tak ten etický princíp mi hovorí, že sa mi jedná o maximálne zabezpečenie maximálneho všeobecného prospechu pre všetkých, hlavne pre pacienta, ale aj ostatných, aj pre lekára, aj pre tú zdravotnú poisťovňu, aj pre to ministerstvo, aj pre kohokoľvek, ale pri rešpektovaní objektívnych možností spoločnosti poskytnúť ten príslušný objem finančných prostriedkov, to je ekonomika. Hneď by som mohol odbočiť 4,78 versus 4,32. Na základe čoho odvod štátu jedným rozhodnutím o 130 miliónov eur máme v rozpočte pre zdravotníctvo menej a so snahou o maximálne zodpovedné a objektívne využitie tých finančných prostriedkov v čo najlepšom systéme založenom na rovnocennosti, dostupnosti a kvality. Ako vždy poučka, alebo princíp je jednoduchý. Goethe povedal, suchá je teória, večne zelená je ratolesť života. Takže takýmto spôsobom sa dostávame práve do tých variácií,
ktoré, a tam by som varoval, jednotlivé kazuistiky slúžia na poučenie, ale nie na generalizovanie ako situácie. A potom tu máme niečo takéto, že ako dostanem do etického kontextu, je to teda môj osobný názor, práve politiku a ekonomiku, a aj do zdravotníctva. A keďže sa pýtam, kto za to môže, tak všetci za to môžeme, ktorí sme pri tom. To znamená, že skutočne v živote som sa nedočítal, a to tak od roku, ten život počítam na život do roku 1990 a po 1990, takže v tom druhom živote som sa nikdy nedočítal, na základe čoho sa delí štátny rozpočet. Len sa môžem domnievať, to znamená do jednotlivých rezortov, že viac je to podmienené tou situáciou, tou realitou, ktorá nám neumožňuje, pokiaľ zásadným spôsobom niečo nezvrátime, sa pohybovať možno v rozpätí, poviem to veľmi obrazne, plus minus 10%. Čiže je to viac empirické ako rozumové. A pokiaľ ako vychádzam z empírie a mením situáciu o 10%, ale podsúvam vám svoju myšlienku, jak ste si to nevšimli, tak ťažko mi je hovoriť o reformách. Je to len adaptácia na realitu, ktorá nás predbehla. Takže to mám celkový objem pre Slovensko, potom mám objem pre zdravotníctvo. To som povedal, že ja neviem, či poľnohospodári potrebujú viac, či potrebujeme železnice, aby nám chodili vlaky 160 kilometrov, či nestačia aj na 110. No, ale to sú len otázky, ktoré ale by mohli byť povedané, že prečo to zdravotníctvo je presne v tom postavení, v akom je. Tu zaznelo tie lieky. Ešte existuje aj niečo také ako spotreba finančná na obyvateľa. Vôbec v tom nevynikáme. Napriek tomu, že možno teda ešte sú aj určité rezervy v rámci realokácie. Potom tu máme etiku členenia zdrojov v rámci rezortu. Poisťovne, investície, mzdy, výkony. Nechcem to teraz už rozvádzať, lebo skutočne ku každému by sa dalo niečo povedať, ale aj etika členenia zdrojov ďalej, čiže už sa dostávame do vlastnej zodpovednosti. Koľko na ambulancie, koľko na nemocnice, koľko na svalzy. Za každým je otázka. Prečo nemocnice sú také zlé, že teda od roku 90 ešte ani jedna nebola v pozitívnom hospodárskom výsledku? Akákoľvek nemocnica na Slovensku, ktorá dosiahne pozitívny hospodársky výsledok len preto, že nepreinvestovala dostatočný počet žiaducich napríklad kapitálových výdavkov. A to sme odhadovali ešte v roku, 2000, na nejaké ťažké 100 miliardy korún, ktoré by potrebovali rekonštrukcie vôbec len ústavných zariadení. A potom je tu ešte etika členenia zdrojov podľa charakteru ochorenia. Viac na onkológiu, keď získam 3 mesiace života. Viac na tú detskú intenzívnu starostlivosť, kde možno, že potom mám pred sebou 70 rokov života. A to je teda len otázka trošku básnická, že či nie je aj čas pre etiku dôkazov v tomto smere. Hovorili sme o tom, že kto za čo môže, je to zodpovednosť za rozhodnutie. Tak som si požičal jeden slajd. Čím vyššie som v rozhodovacej pyramíde, je to samozrejme hľadanie, je to trošku akademické, ale je to pravda, tým vyššia je moja miera zodpovednosti. Navyše je obohatená o zodpovednosť za vytvorenie podmienok pre objektívne a zodpovedné rozhodovanie sa na nižších podriadených stupňov pyramídy. Malý princ, ako v tom známom obraze o líške, ktorá nechcela sa k nemu priblížiť, nie že by ho nechcela, ale s vedomím, že ostane zodpovedný za to, koho si skrotil. To je trošku poetické vyjadrenie ako tejto pravdy. A tu by sme mohli ísť, že každý z nás sa dotýka etiky, ekonomiky, politiky. Ako lekár, mohol by som rozprávať, že som ohraničený legislatívou, individuálnou morálkou, lebo len odo mňa záleží, aby sme boli teda úprimní, či si vyúčtujem od pacienta 3 eurá,
za rozhovor do najbližšej nemocnice, kde ho objednám, alebo si poviem, že je to v rámci toho nešťastného limitu, nelimitu, čo mi zaplatí zdravotná poisťovňa. Je to na mne. A ja si to môžem zdôvodniť tak, ako to ja chcem a môžem mať aj relatívne ako pravdu. Potom tu je pacient, parlament a všetky tieto inštitúcie, zdravotné poisťovne. My sme sa tiež mohli dotknúť, že čo to je ten zisk vlastne a prečo by mal slúžiť. Zdravotnícke zariadenia, lebo to je etická otázka. Ako závažná etická otázka, ale rovnako legitímna, aby som sa neotočil len na to, rovnako legitímna je, že ak ja dosahujem zisk na mojej ambulancie, čo mi bráni, aby som za 10 rokov tam nevymenil nábytok, aby sa mi tam tí pacienti mohli teda pohodlne zmestili, aby som prišiel do práce na 7 hodinu a nečakal ako na 8:30. Máme aj vnútorné rezervy, nepochybujem. Zdravotnícke zariadenia, farmapriemysel, to sme si tak prebrali dosť podrobne, distribúcia, čiže na každej úrovni, ale v konečnom dôsledku nemôžem celkom hovoriť, áno, niečo mi vymedzuje legislatíva dominantne, niečo si vymedzujem ja, tiež ako dominantne, a zvyšok sú etické kódexy, nekódexy, deontologické kódexy a podobne. A potom je vymáhateľnosť etiky ako takej a potom je kdesi na konci vymáhateľnosť práva, čo povedal pán doktor Žilinek. No, takže trošku z tej filozofickej časti možno do takej praktickej. Otázka presadenia zdravotníctva. Tu nás sa bavíme o návratnosti, ešte to pamätáme z roku 2004. Holandské zdravotníctvo dá gulden do zdravotníctva, gulden vráti do hospodárstva. Slovenské dá korunu do zdravotníctva, vráti sa mu 80. Neviem teda, aká bola metodika, ale toto je dávny údaj z 98. Priame a nepriame náklady. U väčšiny ochorení, keď dám korunu alebo euro do zdravotníctva, do priamých nákladov tomu pacientovi, ušetrím tú korunu alebo euro na iných výdavkoch spoločnosti. Je to jednoduchá poučka platná pre väčšinu chronických ochorení. Tak tu je to na tom kardiovaskuláre vidno. A potom znova niečo také, ale je to znova do vlastných radov, schopnosť argumentácie. Tak sa na to pozrieme, to bola Amerika, tak poďme na Slovensko. Takže ekonomika zdravia, keď počítame priemernú mzdu v roku 2010 niečo vyše 700 eur plus minus, tak čistý príjem pacienta za jeden rok, keď ja robím, a toto je odvodené z tej priemernej mzdy, je tých 7150 eur. Akože dobre. Keď sa pozriete na príjem štátu zo všetkých daní a odvodov z tohoto, tak ten štát má z toho 5150 eur. Zdravý človek je dobre, je prospech, je všeobecné, je aj individuálne dobro, je aj individuálne dobro pre seba, ale aj pre štát, pre spoločnosť. Lebo toto je potom ako dominanta štátneho rozpočtu, ktorý sa rozdeľuje, prerozdeľuje a tak ďalej. Ak som ja v produktívnom veku a som rok chorý, tak štát stratí 7390 eur, lebo 2200 mu dám na nemocensku a 5150 stratím, lebo nepríjmam dávky, dane, odvody. Pacient, ktorý mal predtým 7150, tak dostane nemocensku 2200, ergo stratí 4900. Štát z tohto pohľadu, keď to berieme, čistý model, sú tam potom zložité veci, kde sa to trošku rozplýva, ale v zásade, ak vytvorím pracovné miesto, ak mám tam človeka, ktorý mi celý rok robí, mám z toho dominantný prospech. A toto nevieme povedať, a toto je známe už 4 roky.